DM haul, alebo poďme pozrieť, či sa oplatí kúpiť Balea adventný kalendár. No a zároveň tu mám pre vás pripravenú jednu súťaž. Musím to celé rozbaliť. Dobre, čiže dáme to takto. No, takže zajtra sledujte, bude súťaž TikTok, Instagram, Facebook. Každý dostane jeden balíček, teda vyžrebovaný z mierca. Ja vám potom ukážem aj, čo som si ešte kúpila, ale v podstate ja milujem tieto limitky. Tieto DMK-ské limitky, takže som si kúpila toto Merry Moments. Predpokladám, že to bude vianočné. To limitovaná edícia, tie limitované edície, na tých fičím. Jasné. Kúpila som si tiež čaj. Ja si myslím, že to je čaj. Ale to som si kúpila čaj tekvica zázvor, pomarančový takýto. A ešte som si kúpila korenie na medovníky. No ale čo vám chcem ukázať a čo sa chceme teda pozrieť, neviem, či stihnem, tak to je ten adventný Balea kalendár. Ale tuto je napríklad Fill Your Heart with You. Je to vlastne olej na telo. Veľmi príjemnej vône. To je v jednotke. Poďme na... Dvojka je šampón. Je to vlastne z tej istej vône a je to šampón tiež s takou príjemnou, veľmi vianočnou vôňou. Naozaj, že čakanie na Vianoce. Trojka je krém na ruky, tiež z tej istej vône. Štvorka ďalší krém, presne z tej istej vône. No ale je tu napríklad aj takýto hydratačný tonér, potom je tu aj takáto kúra na vlasy, je to stále tá istá vianočná vôňa. Aj maska na tvár v tej istej vôni, pozriem sa, že aké sú tam ingrediencie. Glycerinová je tá maska. Tu je antioxidačné sérum. Ja už teraz idem rádom, ja už akože ani nepozerám, že čo, lebo tu je napríklad gel na telo. Potom je tu intenzívne sérum. No, v každom prípade sú to také malé krémiky alebo malé vzorky z tejto limitovanej zimnej edície, takže ak to máte radi, ak to chcete vyskúšať, tak určite tento Balea adventný kalendár si kúpte.